Čak to je... To je celá rozvoď. To neboli piškoty, to bola mrvenica, alebo čo? To sú také fašírky. To sú piškoty, alebo čo to je? Fašírky. Nemôžem toto počuť, že fašírky. Je to zlý vtip? On nám ponúkne ešte niečo iné? Akože s tým džinom si to trošku prehnal. Oho. Kokos. Oh. Kde máte ten džín? To čo ja si... Ja som teda pravdu ližičku. Pod dole. No, dole. Na vrchu kakao, iba to som viedol. Ináč to bol celý alkohol a ja nepijem. Tento dezert je pre notorikov. Chlapče, daj si jednu misku a poprosím dve misky. To sa jesť nedalo proste. To je keby, že pijem čistý džín. Keď dojete tú misku, budete mať veľmi dobrú náladu. Ja som síce z východu, ale túto misku nedojem. To už je veľa aj na mňa. Alkoholom zabil celý dezert. Tiež ľubím vypiť, ale... Ale keď to pomiešate... Je to proste moc. Počkajte, pomiešajte si to. Tak to miešame. Dobrý nápad. Neviem, skúsim. To nevyzerá ani dobre, bože. Dostala mi džinová polievka. Keď si to pomiešam, je to ešte horšie. No, tak čo hovoríte? Tento môj dezert je na 1000 eur. Ne. Nehodnote mu na 1000 eur. Vie on vôbec, ako má vyzerať tiramisu? Bol to tiramisu na môj spôsob. Ja sa cítim, neviem, zhrozená, akože očakávala som od teba viacej, ale toto má, že toto som... O tomto sa mi asi ani nesnívalo. No oni ani šajnu nemajú, čo je to moderná gastronómia. No on nezvládol to vôbec. Je akože nič zlom, ale ja som sa došiel dobre najesť a pohodnotiť. Tak že vaše chuťové bunky sú... viac odflaknuté, ako to moje jedlo. On to asi myslel vážne. A ak nie, tak by to bol veľmi zlý vtip. Takéto jedlo do beservitky, kde sa hrá o 1000 eur a kde sa súťaží o najlepšie jedlo, sem nepatrí. Nič zlom, ale... Prečo to je, aké jedlo? To není jedlo. Alkoholová kaša. No, alkoholová kaša. To je novinka v našom meniu, ale Laci. Dezert ale Laci si asi bude jesť iba Laci. Pozrite sa na moju misku. Povedal som, že na dni tej misky bude to dobrá nálada. Na hosťoch ju nevidieť. Vidím, že ju máš. Ďakujem. Jemu to bolo jedno, však nám to dal dosť najavo. On chcel asi zaujať niečím iným nejedlom. Mal nás na háku, podľa mňa. Tešila som sa na dnes, ale ani jedno jedlo. Mi nevyšlo. Ani krabý šalát? Ne. Celé dnešné menu bolo buď fádne, rozvarené a nakoniec ešte aj opité. Tak keď máte dopité a dojedené, je čas na odchod od stola. Alebo chcete ešte niečo okomentovať? Je to plus, však varíš v súťaži, tak musí ukázať niečo, ne? Ja za to nemôžem, že... Môže za to, práve že ty za to môžeš. Ty za to môžeš, ty si hostiteľ. Ty si nás mal prekvapiť s jedlom, aby... Ale som vás prekvapil. Však prekvapil, ale len dobre. Oni podľa mňa nevedia vlastne, čo je to dobré, lebo hladný človek zožere aj koňa. Veď áno, ale toto by chcelo asi tak týždňovú hladovku. Uvidíme, čo bude u teba. Nechaj sa prekvapiť. Asi je to človek, ktorý si nikdy neprizná chybu. Bolo to z jeho strany trošičku arogantné.